Je štvrtok 23. maj. Vítajte aj dnes pri správach v slovenskom jazyku. Nech sa páči. V Inštitúte pre onkológiu Vojvodiny v Sriemskej Kamenici sa bude stavať nový objekt na diagnostikovanie a liečenie onkologických pacientov. Potvrdil to pokrajinský tajomník pre zdravotníctvo Zoran Gojkovič. Dodal, že sú zabezpečené podmienky na vypracovanie projektovo-technickej dokumentácie na realizáciu tohto projektu. Zohľadom na to, že sa počet pacientov s malignými ochoreniami stále zvyšuje, týmto spôsobom by sa dlhodobo vyriešil problém kapacity liečenia onkologických pacientov, ale aj pacientov, ktorí sa nachádzajú na Inštitúte kardiovaskulárnych chorôb a Inštitúte pľúcnych chorôb Vojvodiny. Na zadováženie medicínskeho zariadenia a na infraštruktúrne práce pokrajinská vláda v poslednom trojročnom období pre tento inštitút vyčlenila 385 miliónov dinárov. Od začiatku mája v Srbsku iba 2 dni nepršalo a na celom území našej krajiny bolo o 40% viac zrážok v porovnaní s májovým priemerom. Časté zrážky v krátkom časovom úseku sú následkom klimatických zmien. Uviedli dnes na zasadnutí predstaviteľov Zeleného klimatického fondu Spojených národov a vlády Srbska v Belehrade. Balkánsky región je zvlášť citlivý na klimatické zmeny. S cieľom znížiť riziká v oblasti poľnohospodárstva, lesníctva a ľudského zdravia, predstavitelia Zeleného fondu Spojených národov informovali všetky zainteresované subjekty v Srbsku o podmienkach na žiadanie prostriedkov z tohto fondu na realizáciu projektov, ktorých cieľom je zníženie emisie škodlivých plynov. Stály koordinátor OSN v Srbsku Hans Friedrich Schöder uviedol, že Zelený fond dosiaľ schválil prostriedky na realizáciu 102 projektov v hodnote viac ako 5 miliárd dolárov. V globálnom zmysle sa očakáva, že sa emisia škodlivých plynov týmto spôsobom zníži o 1 500 000 tón. Začiatkom mája nadobudli platnosť nové pravidlá o organizácii a realizácii žiackych výletov, ktoré sa majú uplatňovať od budúceho školského roka. Týmito pravidlami sú určené podrobnejšie podmienky a otázky súvisiace s organizáciou výletov v základných a stredných školách. Nové pravidlá určujú, že na realizáciu výletu je potrebné, aby sa z triedy s 30 žiakmi na výlet prihlásilo minimálne 18 žiakov. Tiež je určené, že žiak počas školenia nemôže dvakrát cestovať na rovnaké miesto a výlet sa musí realizovať do 22. hodiny. Toto sú iba niektoré z noviniek schválených pravidiel, ktoré sú súčasťou školenia každého žiaka. Mesto Nový Sad a Národná služba pre zamestnávanie zajtra organizujú 29. veľtrh zamestnávania, ktorý sa od 10. do 15. hodiny realizuje v aule Master strediska Novosadského výstaviska. Na veľtrhu sa zúčastní okolo 50 zamestnávateľov, ktorí ohlásili okolo 1100 voľných pracovných miest. Údajne sa budú ponúkať voľné miesta v oblasti predaja, v stavebníctve, pohostinstve, hospodárstve, doprave, zdravotníctve a ďalších oblastiach. Okrem toho dnes prebiehal aj veľtrh zamestnávania a odborného zdokonaľovania pre novosadských študentov. Toto podujatie prebiehalo v aule Vysokej školy odborných štúdií a študenti mali príležitosť nadviazať kontakt so spoločnosťami, v ktorých môžu realizovať odbornú prax. Na tomto podujatí sa včera predstavilo viac spoločností a medzi nimi boli tie z oblasti bankovníctva, turistiky, manažérstva a IT úseku. Počas mája sa v Galérii 73 v Belehrade koná celý rad podujatí venovaných kultúre Slovenska. Dnes sa otvára autobiografika, výstava obrazov a grafík Pavla Čányho Skulpína. O týždeň 30. mája je naplánovaný aj literárny večierok, na ktorom sa predstavia slovenskí spisovatelia a básnici a tiež srbskí spisovatelia, ktorých knihy sú preložené do slovenského jazyka. Galéria 73 ako kultúrna inštitúcia chce týmto spôsobom rozvíjať široké spektrum kultúrnych výmen medzi našou krajinou a Slovenskou republikou, čo viedlo k úspešnej realizácii viacerých kultúrnych podujatí v uplynulom období. Stará Pazova sa stáva centrom inovácií pre oblasť Sriem. Dnes sa v budove obecnej správy konalo druhé stretnutie medziobecnej pracovnej skupiny pre inovácie, a to v rámci projektu Regionálne centrum udržateľného rozvoja Sriema, prvá fáza, zriadenie regionálneho startup centra Stará Pazova. Na stretnutí sa hovorilo o pláne a programe práce inovačného centra a kritériách aj spôsob reklamy súťaže pre prvých nájomcov startup centra. Realizácia projektu začala v polovici
minulého roka a momentálne sa ukončujú práce na zariadovaní priestorov v samom centre Starej Pazovy. Hodnota projektu je viac ako 44,5 milióna dinárov a projekt financuje kabinet ministra pre inovácie a technologický rozvoj vlády Srbska a obec Stará Pazova. 29. týždeň zdravia úst a zubov sa v Staropazovskej obci zaznamenáva od 20. do 25. mája. Prednášky o pravidelnej starostlivosti o zuby, ktoré sú prispôsobované pre tých najmenších, sa konali vo všetkých predškolských inštitúciách na území našej obce a zúčastnilo sa na nich okolo 1000 predškolákov a tiež žiaci základnej a strednej školy Anton Skála. Spoločné podujatie sa konalo dnes v parku v Starej Pazove a hlavný slogan znie Orálne zdravie si chránime od útleho veku. Organizátorom prednášok a podujatí je Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič Zmaj. Máme tu manifestáciu Zdravé zúbky, v ktorej sa zúčastníme na ten spôsob, že deti si priniesli transparenty o zdravých zúbkoch na tému vlastne Zdravé zúbky, ktoré si prichystali spolu s rodičmi doma. A my sme s deťmi prichystali takú recitáciu o zdravých zúbkoch, báseň. V Starej Pazove stále prebieha 56. ročník Festivalu ochotníckych divadiel Vojvodiny, na ktorom spolu vystúpilo, alebo ešte vystúpi, 8 divadelných súborov, a to z Novej Pazovy, Crvenky, Kuly, Uzdína, Kovína, z Osivca, Šídu a Starej Pazovy. Zajtra je na programe posledné predstavenie, a to hra Diablov čardáš v režii Janičky Balážovej, v ktorom sa divákom predstavia herci zo Starej Pazovy. Festival má súťažný charakter a všetky predstavenia sleduje a hodnotí trojčlenná odborná porota v zložení Vera Chrťanová-Ostojičová, herečka divadla Mladých v Novom Sade, Filip Markovinovič, režisér z Nového Sadu a Katarína Todorovičová, dramaturgička z Nového Sadu. Príchodom hostí z Moskvy, ktorí sú členmi umeleckej školy Igora Stravinského, v Novej Pazove začal 14. medzinárodný festival detského folklóru Roztancovaná mladosť. Na tohtoročný festival okrem spomenutých Moskovčanov prichádzajú aj súbory z Maďarska, Rumunska, Slovinska a Srbska. Zajtra o 20. hodine v športovej hale v Novej Pazove začína prvý koncert a druhý je naplánovaný na sobotu, pričom o 18.30 pred koncertom sa bude v uliciach Novej Pazovy konať defilé. Meteorológovia hovoria, že v piatok budú teploty v rozmedzi od 12 do 20 stupňov. Do obeda očakávame polooblačné počasie, popoludní možný dážď a večer by malo pršať slabo. Vietor pocítime zo severozápadnej strany. Toľko správ na dnes, prihlásime sa aj zajtra, dovtedy sa majte pekne.